Dobrá otázka. Začnem zo širšia. V podstate poviem len toľko, že čo sa týka nejakých rolí, pozícií ako jobov, kým som si prešla, začala som v korporáte, čiže mala som možnosť prejsť si korporátom. Čo sa týka maklerstva, nad touto myšlienkou som rozmýšľala už tak 14 rokov dozadu, ale tam ma zastavili nejaké rodinné záležitosti. A prečo? Hlavný dôvod je, že som chcela živiť niečím, čo ma baví, čo mi bude dávať zmysel. Mne zmysel dáva, aby som vedela v podstate ľuďom ponúknuť pomoc, ktorá je praktická a dôležitá v každodennom živote, za čo pre mňa predaj alebo kúpa nehnuteľnosti je. Ľudia veľakrát kupujú raz alebo predávajú raz za život, možno maximálne dvakrát, takže potrebujú maximálnu profesionalitu, odovzdanosť a v podstate nejakú trpezlivosť. Tým, že ja mám ľudí rada vo všeobecnosti, rada s nimi pracujem, mám rada nehnuteľnosti, tak dávalo mi zmysel sklbiť tieto dva aspekty. V podstate byť nápomocná pri tejto sfére života, kedy ľudia zháňajú a kupujú nové nehnuteľnosti.